Ja neviem, prečo reálne bol včerajšok ako Fever Dream, ale ja som nahrala video o tom, ako som hovorila o tom, čo si myslím o novom Deadpoolovi a Wolverinovi. Ja povedala také hovadiny, že ja si ich ani nemyslím. To reálne nie sú ani moje myšlienky. Začnem tým, že ja som bola tak excited. Ja som bola úplne v piči celý čas, celý ten film. Ja som nevedela vyše tých 2 hodín, že to prešlo, že ten čas vôbec prešiel. Ja som myslela, že ani neexistujem. Hugh Jackman, Ryan Reynolds. Marvel začal naozaj využívať tie možnosti multiverza. Reynolds je podľa mňa Deadpool. Proste on ani nehral, on len bol. Tým, že sú kamoši. To bolo totálne... milujem. A už len to, že vlastne tento film spojoval Avengerov s mutantami. Konečne.